Ahojte, tak aby ste mi verili, dokážem napiec aj niečo slané a chrumkavé, tak som sa dneska do toho teda pustila, keďže uh, sa blíži Silvester, tak som myslela, že tento recept sa možno ešte niekomu zíde. Robila som syrové krekry a postup aj ingrediencie vám rozpíšem dole do popisu videa. Uh, sú veľmi základné, veľmi jednoduché. Zmiešala som si hladkú múku s jedným vajcom, so solou, uh, zmeknutým maslom, zapracovala som ho rukami, pridala ešte nastruhaný syr. Hotové cesto som potom na pomočnej pracovnej ploche vyvalkala do takej hrúbky asi 3 až 5 mm. cesto je veľmi vďačné a veľmi jemné. Nepotrebujete žiadnu extrémnu silu vynaložiť, aby ste ho vyvalkali. Povedala by som dokonca, že stačí naň fúknuť a rozprestrie sa. Mala som po ruke takúto formičku, ani neviem čo, naposledy som neho vykrajovala, tak som si povedala, že bude akurát vhodná a povykrajovala som teda tieto krekry do takéhoto oválneho tvaru. Pred pečením som ich samozrejme potrela vajcom. zohrela som si rúru na 180 stupňov a piekla takú pol hodinu určite. A aby boli trošku krajšejšie, tak som ich posypala ešte makom. Žiaľ, nemala som celý mak, iba pomletý, ale nevadí, aj tak sme ho tam pridali. Hlavne pre tú estetičnosť. Takto vyzerali hotové, boli krásne, zlaté a čerstvé boli naozaj mekučké. Oni trošku ešte zatvrdnú, ak ich necháte dojsť napríklad na tom horúcom plechu. Určite ich neprepečte zbytočne, ich nevysúšte a podávajte, užite si ich, dobrú chuť vám prajem. A samozrejme vám veľmi pekne ďakujem, že ste si ma opäť otvorili a ak vás môžem poprosiť, ak sa vám páčia moje videá a chceli by ste vidieť ďalšie, neváhajte mi prosím dať odber alebo zazdelajte nejaké video z mojej režie, ktoré sa vám páči. Budem vám veľmi, veľmi vďačná. Takže sa vidíme zase najbližšie. Verím, že zase zajtra. Ahojte!